No, takže ahojte. Let's go. Slúbila som vám, že vám dám druhú storku, čo sa mi stalo v Kolumbii, takže poďme na to. Kde začať? Chcela by som asi najprv trošku tak upresniť, že ako tam ceca vyzerala, aby si vedeli predstaviť vážnosť situácie. A to je napríklad to, že ako vyzeral tam, kde sme bývali. Mali proste dom, dlho nič, že som si hovorila vlastne v tej prvej storke, ale v prvej storke, v prvom videu, ale neviem, či to všetci si pozreli, takže poďme na to. Takže dom, dlho nič, dom, dlho nič, dom, neviem, dlho nič. A vpredu priezvá cesta, ktorá mala proste, dajme tomu, veľa metrov. K priezvej ceste sa potom viazla cesta, ktorá bola tak tiež ako keby taká vychodená. To nebola cesta, hej, to bolo takto. A nebolo žiadne označenie k nášmu domu. Len aby ste pochopili, že ako to ceca vyzeralo. No a teraz poďme k tomu, že čo sa stalo, ako sa to stalo, čo sa dialo a tak ďalej. Ešte možno opočím k vysvetleniu k nejakým veciam. Napríklad môžem rovno teraz povedať ohľadne našich psov, lebo to je veľmi dôležité, aby ste vedeli, lebo oni sú veľká súčasť tohto príbehu. My sme v tej dobe, hovorím našich, lebo podľa mňa lepších majiteľov ani nemali, ale toto môžeme povedať v nejakom inom príbehu. Ako sme sa o nich starali a ako sa očividne starali predtým. Veľmi smutný príbeh iný mimochodom. Ale ako fungovali naši psi. Takže bol to labrador a nemecký ovček. Labrador bol pes, volá sa Bruno, dúfam. Mne normálne zle zo slovo teraz, ty kokos. Lebo poviem, ako predtým zachádzali s tými psami a akí boli vďační, keď sme mi prišli. Nemecký ovček bola Lala, lebo dúfam, že je Lala. Prečo hovorím v minulom čase? Som myslela, že budem trošku neskôr plakať v tomto videu. No, nebudem predvídať niečo, čo neviem, takže nevšimajte si to, čo som povedala. Dúfam, že sa majú dobré. Kebyže to v mojich možnosti, tak by som proste, alebo v mojich kompetenciách, tak by som si ich hneď zobrala, ja som to hovorila hneď. Proste je nemecký ovčík Lala a je Bruno labrador. No a oni niekedy mali také tendencie, že jednoducho chceli ísť na dvor v noci alebo večer, alebo to chceli ostať vnútri. A v ten incident, ktorý sa stal, tak vtedy chceli byť vonku. Takisto, čo sa týka ešte, aby ste porozumeli, že ako to fungovalo, čo sa týka, ako vyzeral ten dom, tak ten dom bol na dolnom poschodí. A na hornom poschodí bola vlastne taká malinká miestnosť, ktoré ste išli iba hore a to bolo nie také otvorené a potom bola vlastne the main bedroom, proste tá hlavná spálňa. Ale na dolnom poschodí to všetko bolo také z jednej strany presklené, hej. Čiže cez deň krásne, hej, lebo vidíte všetko tú džunglu alebo respektíve ten les, ale cez noc to bolo trošku strašidelné.
No a ja som nechcela byť tak cez ten večer alebo noc, keď už bola tma, tak to nazvime, tak som nechcela byť dole, chcela som byť proste len hore. Hore bolo inak výhľad na príjazdovú cestu, mimochodom. To je tiež dôležité v tomto príbehu. No a ale stávalo sa mi, že som ostávala aj dole, lebo som ešte chcela navariť napríklad pre Maria, keď dojde, alebo pre jeho asistenta, lebo on tiež tam býval. On takisto občas tam mal aj tú svoju frajerku, ktorá je vlastne moja kamarátka. Ale tú noc akorát ona tam nebola, lebo oni žijú v hlavnom meste Kolumbie, takže tak. Ja som bola vtedy sama, ale poďme teda k pointe, čo sa všetko stalo, lebo toto som chcela, aby ste vedeli nejaké také tie veci okolo toho. Vtedy, keď sa to stalo, to čo vám teraz poviem, tak som bola na hornom poschodí, videla som akurát na príjazdovú cestu a let's go na príbeh. Tak a ešte aby som objasnila, tak psi teda boli vonku a Karamelo vlastne bol hore, lebo oni ani nemali nejaké spojenie spolu, proste to bolo tak, že psi buď sú vonku alebo dole a Karamelo je len hore, on totiž to není kocúr, ktorý je outdoorový, ale iba indoorový. No, ale čo sa stalo? Takže ja som normálne bola hore, robila som si nejaké svoje veci a zrazu vidím svetlo z príjazdovej cesty a bolo mi to proste také, že ty kokosov, viem, že mal končiť trošku neskôr, takže som trošku nechápala, že proste prečo tak skoro doma, ale okej. Nedalo mi to zmysel, a hlavne ani to, že sa neozval. Ale okej, tak som videla iba svetla. Keďže je tma, tak nevidíte typ auta ani nič. A zrazu sme sa dostali do situácie, kedy som sa pozerala cez okno, akože, že som odhrnula zavesy a pozerala som sa a vidím svetla a za chvíľku vidím, že to není sivé auto, je to biele auto. To není Marion. Má noc. Asi v Kolumbii. Nikde nikto. Môžem povedať, že oni zachránili Brianu. Silné, ale myslím si to. A to, jak sa mi triasli ruky. Až fakt sa mi triasli takto ruky. Karamela proste schovala si niekde do skrine a nakoniec z toho vyplynulo to,